Čaute, vyšlo v nedeľu video, ako som to nejak namontoval tú nápravnicu a teraz pokračujem ďalej. Čistení, brúsení, už mi to trvá nejaký celý deň a výsledok je zatiaľ asi nejaký takýto. Že vlastne je to opracované od tej najväčšej hrdzy, boli tam také veľké chrasty, takže to išlo všetko dole. Teraz sa tu trošku trápim s nalisovaním toho sídlen bloku. Už mi chýba len nejaký malý kus dotlačiť to. A tu mám tie unášače pripravené na brzdu a idem s tým nejak ďalej zabojovať. Potom to ešte chcem celé nastriekať. No a máme tu nachystané tie tehlice, na ktoré idú tie ložiska. Takže nalisovaný je tam aj nový sídlen blok. Je to odmasnené, takže idem to skúsiť nastriekať, nech to nejako normálne vyzerá. No a takto nejako vypadajú tie diely po nastriekaní. Myslím si, že je to celkom fajn. Takže už ma čaká zajtra len montáž. Tak máme tu ďalší deň. Včera som to nastriekal do tej čiernej farby, ale aj tak mi to nedalo, takže som to trochu zmenil. Dal som tam tie unášače, alebo teda tie držiaky toho brzdového strmenia do čiernej, do striebornej. Vyzerá to lepšie, takže takto to asi nejako momentálne je. Takže čakám teraz, kým mi to trochu prischne a pokračujem. Mám už nachystané diely na tú zadnú nápravu, idem to už pomaličky začať šrobovať, len zase stojím na šrobovine, na nových šroboch a tie, bohužiaľ niektoré budem musieť použiť, tie, ktoré tam boli. A toto sú tie šroby, ktoré tam použijem. Očistím to a šupnem to tam naspäť. No takže toto sú veci, ktoré sa budú meniť na tom aute za nové. No a keďže mám nachystané veci, ako sú tieto ložiská nové a ložiská som zvolil značku FAG. Bolo to FAG, nie je to FAG ako FAG. Taká voľba medzi rozumnou cenou a nejakou kvalitou. Myslím si, že to niečo vydrží. Uvidíme časom. No a ostatné komponenty, brzdový štít, tak by som si to chcel najskôr skompletizovať tu na stole a potom sa vrhnem do tých ramien. Ložisko si dotiahnem len tak na slabo s touto uťahovačkou a potom ho budem doťahovať priamo na aute, keď už bude rameno zavesené. Dobre, takže nová krytka je k tomu. No a tu máme druhú stranu. Takto to vidíte zblízka, ako to je nalakované tou čiernou. Vyzerá to naživo celkom fajn. Nie je to také, že by to bolo odpudivé na pohľad. Podarilo sa to aj celkom dobre vyčistiť, takže asi takto to nejako vyzerá. Takže toto je druhá strana. Idem si to naskladať dokopy.
Čo je? Som myslel, že som nemtavý, že neviem záviť trafiť. Paradoxne, toto sú veci, ktoré sa vôbec nerobia úplne štandardne, keď meníte niekomu brzdy alebo proste len ramená, keď sa vymieňajú, tak sa vôbec k tomu nepristupuje takým štýlom, že by sa to všetko dávalo do takéhoto stavu, ako som to dával ja. A za normálnych okolností to znamená, že by to človek mal zvládnuté oveľa rýchlejšie, lenže všetky veci navyše spojené s čistením, spojené s tým, ako sa to strieka a tak ďalej, sú proste časovo náročnejšie a preto to netrvá 1 hodinu, 1 deň, trvá to 3 dní, 4, 5 dní, akokoľvek človek má na to čas, takže že už teraz vo fáze, kedy už sú nachystané tie šrobiky, kedy sú nachystané všetky diely potrebné na kompletizáciu, tak už to ide pomerne jednoducho, pomerne rýchlo, ale dovtedy je to drína, dovtedy je to proste nechutná práca, ktorá častokrát je spojená len s bordelom a so samotným prachom z hrdze a tak ďalej. Trošku som ho musel dohovoriť a išlo už. Vyzerá to dobre, to dotiahnem. Takže obidva náboje máme nachystané a idem teraz na tú nápravu. No dneska asi končím. Nič extra som nespravil. Som nemal čas sa tomuto venovať tak, ako by som chcel. Ale aspoň takto, no. Žiadna sláva, ale pozapájal som skoro všetky ramená, ale doťahovať to ešte som nedotiahol. Nakoľko to poznáte, že to potrebujem mať v polohe, ako to stojí zhruba na tých kolesách, aby sa to dotiahlo. Aby zbytočne tie silent bloky sa nenaťahovali a netrpeli, prípadne ich neodtrhlo. Zajtra by som to chcel určite doskladať aj tú druhú stranu, lebo na tej není spravené ešte nič. A keď to bude hotové, tak vám sprostredkujem video v nedeľu a uvidíme, čo potom vymyslím ďalej s týmto autom. Mám už nejaký plán, mám už aj rozmyslené, že ako by som chcel s tým autom naložiť a to sa nechajte prekvapiť, určite vás to bude zaujímať, takže sledujte ďalej. No takže máme nový deň a tam, kde som včera skončil, tam dneska chcem pokračovať ďalej, to znamená, že nejak som si to podložil, aby to bolo v takej rovine, ako to je v podstate auto na kolesách, aby tie silent bloky boli zhruba v takej polohe a idem si to zatiahnuť. Hádam sa dneska už polepší a budem mať na to aj viacej času. Takže momentálne to je asi nejak takto som to podložil. A idem to skúsiť teda pozaťahovať všetko. Zatiaľ takto. Táto druhá strana. Idem tam dať strunu, idem to zavesiť, dotiahnem to už tak ako to má byť. Potom by som tam chcel dať tlmič na jeden aj druhý a pohrať sa už potom nakoniec s tými brzdami. No tak medzičasom som sa pohral trošku s tlmičom a montoval som ho iba na ten horný držák, ale ide momentálne na brzdy. Rozhodol som sa, že tam dám aj nový kotúč aj s platničkami. Platničky som mal nové kúpené celú sadu, ale nedával som ich tam teraz na schvál na ten starý kotúč, aj keď to bol v prvom rade zámer.
ale bola by to hlúposť, takže objednal som aj nové kotúče a idem to tam namontovať. Zatiahnem, ešte musím ten strmeň očistiť. To bude potom ďalšia etapa, tam sa budem venovať asi čisto len tomu strmeniu a vymením aj tie brzdové hadice. Nakoniec som sa rozhodol, lebo nechcelo sa mi do toho, ale predsa bude to lepšie, keď sa to vymení. Takže idem to zatiahnuť a pokračujem s druhou stranou. Mám tam už aj ten tlmič namontovaný. Ak ste si všimli, tak bola na tomto jednom prasknutá táto plastová prachovka. Tak to som vymenil, dal som tam novú. Tlmiče nemením, nechám ich zatedy tam. To v prípade možnosti alebo tá potreby sa dá vymeniť veľmi jednoducho. Takže toto je dôležitejšie určite ako tlmiče. No takže zase to nedokončím, pretože zase stojím na blbosti, neuverili by ste. Mám tu túto gumu na stabilizátor a priemerovo mi nesedí. Ešte zapojím asi tie tlmiče tu na spodu a to bude asi všetko pre dnešok. Zajtra sa do toho pustím a už to doskladám. Idem ešte to objednať, aby som to mal na zajtra nachystané. No a konečne posledný deň došli mi, alebo teda bol som zobrať nové tie gumy na stabilizačnú tyč. Takže mám to nachystané a idem to namontovať. Tu sú tie, ktoré som objednal predtým a tie nepasujú. Dobre, ide, ne? Ide. No, tak fajn. A tu je naozajstný koniec opravy zadnej nápravy a hrdzavých miest na karosérii. Takže toto je posledný záber. Dolakovala sa aj táto časť s tým čiernym ochranným náterom alebo nástrekom. Takisto, čo som v minulom videu nedostrekol, aj túto časť, kde bol aj ten tmel. To je všetko spravené. A toto sú posledné zábery, ktoré môžete vidieť. Ideme ešte spraviť brzdy. Nahodí sa podblatník a bude koniec. Uvidíme, že čo nás čaká ďalej, ale momentálne zo zadnej nápravy a z opravy tejto etapy je to ukončené. Podávalo sa všetko nové, čo sa vedelo dať nové. Šrobiky, všetky tieto veci, ktoré som mohol a som ponachádzal, tak som povymienil. Takže toľko. Tak a toto je koniec druhého dielu, kde som sa venoval oprave zadnej časti vozidla, teda konkrétne tým hrdzavým miestam a celej zadnej nápravnici plus brzdy.
A ak vás zaujíma, koľko to celé vyšlo, tak to ešte nechám si pre seba zatiaľ, pretože všetko poctivo odkladám a začnem to rátať, až keď to bude nejaká finálna fáza, takže si na to ešte počkáte. Ak ťa zaujíma, čo bude ďalej, sleduj tento kanál a pridaj nejaký like a odber, ak sa ti to páči. Ďakujem, majte sa.